Now. Takže čaute. 24 000 to bolo akurát. A vítam Martina Gregora na našom streame, alebo teda nahrávaní, ako si nastaviť hardwareovú peňaženku od Trezoru. Ahoj Martin. Ahoj. Čau. Ja som na teba už pripojený cez Zoom a mali sme nejaký ten setup predtým, kde sa ako prihlásiť, ale určite neopomenieme veľmi dobré rady toho, že vždy si objednáte čisto nový ledger zabalený vo fólii a dôverujte skrátka tomu, aby ste si od nikoho nekupovali z druhej ruky nejaký ledger kvôli bezpečnosti. Martin takýto ledger jeden má. Môžeš nám ho dielať. Originál zabalený vo fólii, prelepený pečaťami, takže určite nerozbalený, nikým nepoužitý. Super. Pripravený na prvú inštaláciu. To je najlepšie, ako nebudem ukazovať úplne všetko, že čo s tým Trezorom treba krok za krokom spraviť, ale pokúsime sa nahrať aspoň nejaké tie základné kroky, pretože stránka toho Trezoru je v angličtine, takže možno veľa Slovákom to pomôže, aby si takúto peňaženku dokázali sami nainštalovať a stiahnuť peniažky z burzy na bezpečné uschovanie v takejto offline hardwareovej peňaženke. Lebo to si myslím, že je veľmi dôležité, aby ľudia pochopili, že keď si prenesú peniažky zo svojho bežného účtu, či je to bankovým prevodom, alebo to je platbou priamo cez kreditnú kartu, rôzne poplatky samozrejme od rôznych bank, ale idú s peniažkami na burzu. A historicky sa stalo, že do pár tých burz malo problémy a ľudia skôrka prišli o svoje krypto. Takže toto je určitý dôvod, prečo to chcem ľuďom zdôrazniť, že treba byť veľmi opatrný, pretože takisto posielať peniažky z nejakej peňaženky na nejakú peňaženku, ak to nie je Bitcoin, nie je dobrý nápad, lebo tie peniažky sa skrátka stratia. A veľa iných vecí, ktoré sú veľmi dôležité, ale my ideme tu sa rozprávať primárne momentálne o Bitcoine, takže ideme nastaviť Trezor, peňaženku na príjmanie Bitcoinov. Takže Martin, poprosím, nastavme sa teda na trezor.io/start, čo máme tú druhú záložku pripravenú. Adresa je uvedená aj tu dole, na novom balení. Takže poď intuitívne a skús nám opísať, ako nikdy si to nerobil, ja som to len taký pán učiteľ v úvodzovkách, že teda už ja mám tento setup za sebou, viem, čo pôjdeme krok za krokom, takže poď. Skús nám ukázať, ako by si to sám bez nejakej podpory zvládol. Predpokladám, že asi začnem výberom zariadenia, tak ako teda mi tu aj píšu. V ruke teda držím Trezor One, tak vyberám Trezor One. Tu ma opäť upozorňujú, že teda, tak ako aj Štefan hovoril, že mám držať v ruke prelepený, originál zabalený, hologramami nepoškodené balenie Trezoru. Čo teda tu beriem na vedomie a teda pokračujem ďalej. Asi teraz nemal nastať ten krok, že balenie rozbalím a pripojím ho k počítaču. Aspoň podľa pokynov, keďže to odo mňa chce pripojiť, tak ho teda rozbalím. Jasne, poď na to.
Logiam je trochu pevnejší. To viacerí hovoria, že je to skrátka dobre zalepené. Ešte aj krabička je prilepená lepidlom, takže No skús opatrne, jasne, máš čo. niekto ho asi len tak bez viditeľného poškodenia neotvorí. No dobre, asi použijeme nožnice. Toto asi vystrihneme, neviem to otvoriť. To je v pohode. Vieš, ako to hovorí. Bitcoin rastie každou minútou, takže daj si na čas. Alebo klesá. Ja som s tým mal tiež prvýkrát problém. To bolo viac v pohode. Lebo som to vedel, kde už to narežem a otvorím. Čo si našiel balíčku? No, takže asi po 2 minútach, ak nie viac, som sa dopracoval k fóliou prelepenému trezoru a teda mikro USB káblu, ktorým ho teda prepojím s počítačom. A ideme na to. Yep. Dobre. Trezor je pripojený. Aj display ma privítal. A opäť zobrazil, že mám prejsť na stránku Trezor.io /štart. Takže máme ho pripojený, tak skúsime ísť. Preskúmať zariadenia. Máme ho tu. Tak skúsime sa pripojiť. Toto je možnosť, áno. Alebo takisto by určite zafungovalo aj trezor.io/start a takisto by sa nadeckoval. Nespravilo to nič. Tak skúsiť cez tú štartovaciu stránku, čo ťa to vyzvalo. Trezor.io/start. Vyber si zariadenie. Trezor One. OK, continue. Tu bolo. Tak, connect to Trezor. No už máš párované to jedno. Tak skús ho odpojiť a pripojiť znova USBčkom, lebo veľakrát ten Trezor skrátka potrebuje pripojiť, odpojiť, aj keď budú už robiť najnovší update na firmware toho Trezoru. Odpil si ho? Áno, už si pripojil naspäť. Pripojenie. Aj keď pripojím, nerobí to nič, mám ho tu len spárované.
A Trezor čo hovorí, keď sa na ňa pozrieš? Stále je tam welcome a please visit Trezor.io štart. Hmm. Potom vyššie trošku, keby sme si ho dal, nie cez prida zariadenie, ale Connect Trezor, tam nevieš ho pripojiť? Kliknú na to? Nie. Nie, ja len text. Tak odpoj chvíľku, 3 sekundy počkaj. Chod na tú stránku, možno Trezor, štart a potom pripoj to zariadenie, že kde tam môže byť zádrhel, však ono, mne to fungovalo skoro bez problémov. Pripoj zariadenie, vyber model. Prečo to stále chce od teba? Tam dole do not recognize, try install the Trezor Bridge. Takže nainštalujeme tento Trezor Bridge. Lebo občas sa toto stáva. Musíme nainštalovať ešte toto. Download latest bridge, daj stiahnuť tú poslednú verziu. Počkáme, kým to stiahne. Install. Na tento bridge som zabudol. Ale vidíš, preto to sú tie videá, že keď budeš inštalovať novšiu verziu toho modelu T, tak zase čas od času o mesiac to bude zase iné, hej, a niekto spraví lepší návod na to, ako to skrátka v reálnom čase bude fungovať o mesiac, alebo o 2, alebo o pol roka, ja neviem. Dobre, tak nechám ho otvoriť. No a skúsa teraz refresh page, pripojiť Trezor. No, už ho rozpoznalo, nastavuje Trezor. Super, a teraz si akurát inštalovať ten najnovší firmware, takže prebehneme aj toto. Tomuto sa veľmi vyhnúť nedá, čo akýkoľvek Trezor, lebo ten Trezor bol vyrobený pred x mesiacmi a oni majú odtedy verziu vyššiu, takže toto netreba podceňovať, si myslím, že fakt. Si sa tam snažia robiť, čo najlepšie vedia. A toto nie je platená reklama, takže chlapci od Trezoru, keď mi chcete nejaké Trezory poslať, aby som ich mohol svojim kamarátom naučiť, ako ich aktivovať a aby si mohli do nich začať nahrávať nejaké bitcoiny, tak mi nejaké Trezory pošlite. Dobre, takže píše nám to aj tu, že ho mám odpojiť. To isté sa zobrazilo aj na Trezore, len teda to neviem ukázať. Odpojím. Ani nám to neukazujú, lebo za chvíľku si budeš písať tajné 24-slovné slovíčka, alebo teda CD, ako to zvyknú ľudia tomu hovoriť v tomto IT svete. Trezor vypísal, že teda bol aktualizovaný úspešne a znova teda žiada pripojiť a odpojiť. No a teraz sa prichádza jedna z najdôležitejších takých dvoch možností, čo s novým Trezorom vieš robiť. A to buď si vytvoríš ako novú peňaženku, alebo
si skrátka stratil nejakým spôsobom prístup k svojej starej peňaženke, ale máš skrátka backup spravený s tými 24 slovičkami, ktoré si vytváraš pri novej peňaženke. Ale v našom prípade samozrejme ideme vytvárať novú, ale tu je tá možnosť, kedy keď máš bezpečne odložený svoj v úvodzovkách PIN kód, čo je tých 24 slovíčok, ktoré budeš zadávať, tak ak by sa to stalo, tak tu použiješ možnosť recovery. Takže môžeme začať. Máme nejaký výpadok? Áno, počujeme sa. Martin? Nie. Teda počujeme sa už. Áno. No, mali sme tu nejaké dôvody, takže Martin, kliknime na Create Wallet, aby sme si vytvorili novú peňaženku a tá druhá možnosť je teda v prípade, ak by sme chceli obnoviť nejakú stratenú Trezor peňaženku, Trezor One peňaženku. A znova máš pripojiť svoj Trezor. Máš ho pripojený? Odpojil si ho? Áno. No a znovu ho pripojím. Tak ako som hovoril predtým, že zo párkrát ho budeme pripájať, odpájať, to je úplne normálne. A to len zvyšuje tú bezpečnosť, hej, že treba si uvedomovať, že tento trezor je v akomkoľvek počítači, pokiaľ ho budete chcieť prostredníctvom internetu, tak ho takýmto procesom s tým počítačom spárujete. Len budete povedať váš PIN kód, no ide to z hociakého počítača, nemusí to byť len váš počítač, ale tento proces pripájania, odpájania, nainštalovania bridgeu a Tak pripojený ho máme, ale žiada ho odo mňa znova pripojiť, tak skús tam potom kliknúť na to, aby si to zapamätal ako mám ho pripojený, Trezor sa rozsvietil, vypísal, že potrebuje backup, ale teda skúsiš ten bridge, tam tento sme už inštalovali. nainštalovaný máme. Nainštalovaný máme. A ešte tam píše download PGP signature. No, skúsme to, lebo nejaký zjavný problém. A ideš v podstate cez Google Chrome, Google Chrome browser, hľadač, čo je podporovaný prehľadačom. Neotvoriteľný súbor. Tak, neviem, či skúsime znovu. Tá úvodná stránka trezor.io/start, to je alfa omega, takže skúsme túto niekoľkokrát zadávať, aby už nás konečne možno rozpoznal. No, a sme tam. Nemáme upgradenutý ten nový, najnovší firmware.
Píše, že bude to trvať zhruba 3 minúty. Ale myslím si, že musím ísť do toho. Neviem, prečo sa to nepodarilo prvýkrát ten proces toho updateu. Potom nás to aj nejako skrátka odpojilo alebo zahltilo. Neviem, či sa to stane znova, no ale skúsme. Ja tomu venujem tie 3 minúty, aspoň si ho možno pokecám na túto tému Bitcoinu. Takže určite odporúčam to vždy upgradenúť pri novom Trezore na tú najnovšiu verziu. Ešte predtým, ako tam vôbec nejaké peňažky máte, aby ste sa náhodou nebáli, že o nejaké svoje peňažky prídete. Lebo sa niečo nepodarí. Takže ideme tvoriť ten backup. Áno. Update. Ten backup. Čo som povedal? Update? Uh-huh. Pardon, backup som myslel. Dobre, tak ideme na backup. Takže tu máme červený veľké upozornenie, aby sme na tento seed dávali veľký pozor, aby sme to skrátka nikdy nezapisovali, nefotili a mali to fakt uschované, takže môžeme odklepnúť, že I understand and I agree, čiže pochopili sme a súhlasíme s ich podmienkami, aby sme mohli pokračovať ďalej. Takže poďme continue. A teraz sa na Trezore Nemáme odpojiť hlavne Trezor, to je prvorada vec, že neodpájate momentálne ten Trezor. A ako Martin hovorí, momentálne si na ten papierik, ktorý je súčasťou toho balenia, sú tam asi dve varianty. Alebo dve. Vyzerá takto. Ázli. Ja. Neviem, či ho vidno. Tak si zober pero alebo ceruzku, nemusíš komentovať, čo budeš písať, len si to skrátka tam zapíš. V takom poradí bude momentálne tvoj Trezor One diktovať 24 slovíčok, ktoré tvoria ten tvoj seed, ktorý je bezpečnostným kľúčom k tomu, aby si vedel toto zariadenie obnoviť v prípade nejakej straty alebo keby náhodou sa čokoľvek stalo. Takže vidíme aktuálne, že píšeš 5., 6. slovíčko. Ja len z počutia, z rozprávania iných youtuberov poviem, že berte toto fakt seriózne vážne. Nikdy tento seed nikomu neposielajte, pretože ktokoľvek od Trezoru alebo od konkurenčnej firmy Ledgeru nikdy od vás nebude pýtať tento 24-slovný seed. Ak ho niekto od vás pýta, tak vás chce vykradnúť. Dávajte si na to veľký pozor. Nikdy nikomu nedávajte tento svoj seed. Toto je kľúč k vašej vlastnej banke. Trezor je vaša v princípe vlastná banka, ktorá nepodlieha žiadnym štátnym reguláciám. A nepodlieha ničomu. Martin píše 19. 20. slovo. Máš čas. Tomuto procesu treba fakt nehať čas. Niekomu to bude trvať možno 15 minút, 20 minút, niekomu hodinu. Niekto si toto video bude musieť dvakrát pozrieť, lebo aj my sme sa akokoľvek pripravili, ale sme sa aj tak zasekli a OK, to sa o mesiac môže úplne zmeniť. Takže treba to brať trošku s rezervou a každá z týchto firiem sa snaží zlepšovať a vždy myslieť hlavne na tú bezpečnosť, aby ten proces bol fakt secure, bezpečný. Mám teda zapísané všetky 24. Trezor ma vyzval k overeniu tých slov.
Takže ich prebehneš ešte raz. Kontrolujem. Dobre. Takže prejdeme všetky a zobrazil sa tu krok finish. Takže bolo zálohované. Ja si zalohoval o svoj nový trezor. Čo je super, takže klikneme na continue, aby si ešte nastavil PIN kód na svoj trezor. Pozri sa naň a tam ťa vyzýva, aby si pravdepodobne si zvolil nejaký PIN kód. Mám tu možnosť, že teda potvrdzujem. Na trezore sa mi teda zobrazili polička 3x3, kde sú náhodne usporiadané číslice od 1 do 9. Že pod každou bodkou je schované jedno číslo, ktoré teda budú potom náhodne miešané tak, aby som si ja dovolil nejaký kód, ktorý teda podľa toho, kde budem klikať, nikto nebude vedieť zistiť, lebo teda usporiadanie číslic bude stále iné. Sú tam teda číslice od 1 do 9. Áno, A 0 neexistuje, hej. A aby ste nulu mali vo svojom PIN kóde, to len tak podotknem. A maximálne teda 9 číslic je možné v tom Bitcoine zahrnúť ako silu toho PIN kódu. Takže či si zvolíš 4, 5, 6, 7, 9 miestny je na tebe, ale bude ho pýtať pravdepodobne dvakrát za, nie že pravdepodobne, bude ho pýtať minimálne dvakrát za teba ten PIN kód, aby si pozrel, aký máš zariadení. Tradičný štvormiestny. Pýtal teda druhýkrát, usporiadanie je už úplne iné. Úplne iné, jasné. Takže môžem. Že darmo sa my pozeráme na to, čo ty robíš na tej obrazovke, my s tým tvojim zariadením nemáme žiadny kontakt, takže je to úplne bezpečné, aby sme to ľuďom vysvetlili, že síce ukazujeme, myslím si, že dosť veľa, aby ten človek pochopil, že ako si takýto trezor nastaviť, ale toto je spôsob, ktorý je veľmi bezpečný a nemusíte sa zatiaľ obávať, že by ste tento proces nemohli ukázať niekomu svojmu blízkemu, pretože je to osveta, aby sa ľuďom ukázala aj takáto možnosť, aby ľudia mohli mať peniažky uložené aj niekde inde ako v banke. Budeme pokračovať ďalej a momentálne by si mal nazvať svoje zariadenie nejakým pomenovaním. Takže zvol si názov. Môj meno. Maximálna dĺžka je 16 znakov. Tak bude sa volať Martin. Je to tvoja prvá peňaženka, ak si dobre myslím, že je to... Áno, je prvá. Trezor, alebo vieš, ako v budúcnosti. No, ja už teraz pomenovávam tie peňaženky, tak že toto je tá druhá, tretia, alebo teda prečo mám ďalšiu peňaženku. Táno tak do budúcna, že tá prvá je vždy taká, no. Tak budem Narcis, bude sa volať po mne. Dobre, vyzvalo ma teda k zadaniu PIN kódu, tiež teda hľadám na trezore umiestnenie tých jednotlivých čísel PIN kódu. Čakám. Sa ma trezor pýta, že či naozaj chcem pomenovať to zariadenie Martin, takže na ňom potvrdzujem, že áno.
Vybral Áno, si ale krásne meno. Svojím trezom. No a teraz si môžeš dať nejaký ten bookmark do tvojho browseru, keď chceš. Shortcut je Ctrl-D. OK. môžeme ísť Device tam. má stále po ruke. A A môžeme. to je v podstate jeden z posledných krokov, čo je s nastavením tvojej novej hardwareovej peňaženky. Samozrejme, tu ešte posledný krok je nejaký newsletter, aby si dostával najnovšie informácie. Je tu možnosť, aby si skip this step, čiže preskočil tento proces. Je to na každom, samozrejme, môžeš ich sledovať na Twitteri, Facebooku alebo na Medium. Poďme ďalej, continue. A úžasné. Máme všetko nastavené. Tvoj trezor je pripravený. Ready to go. Finish. Super. No. A náš trezor je nastavený. Momentálne sme sa dostali do fázy, že na tento trezor si nejakým spôsobom potrebuješ poslať teda bitcoiny, alebo no primárne bitcoiny, budeme sa rozprávať o bitcoinoch, lebo vieš si na tento trezor poslať aj iné kryptomeny ako bitcoin, ale to si asi necháme na ďalší stream, alebo teda na ďalšie video. Ako táto prvá lastovička si myslím, že ľuďom pomôže. A skúsim to spracovať čo najrychlejšie a zavesiť čo najrychlejšie. Už teraz máme 22:47. No uvidíme. Martin, ja ti asi ďakujem, lebo viac nechcem zverejňovať tvoju peňaženku, názov teda tvojej peňaženky, na to sa pripravíme na budúce, aby to bolo fakt bezpečné. Asi chápeš, prečo ľuďom, toto je prvý krok, ktorý si myslím, že musia zvládnuť na to, aby si mohli vôbec zaobstarať nejaké peniažky. Druhá vec je, že cez nejakú brúzu to potrebujeme nakúpiť, takže budeme musieť verifikovať tvoje ID cez nejakých regulátorov, ktorí vyžadujú už dneska tzv. KYC, čo znamená know your customers, potrebujú vedieť tvoju identitu, potrebuješ sa preukázať nejakým občianským alebo nejakým vodičským preukazom. A to nejaký deň, 2, 3 týždeň trvá. Takže ono to nie je... Závisí od toho, odkiaľ chceš nakupovať. Je viacero spôsobov, ale na túto peňaženku, ktorú ti vygeneruje, aby si prijal nejakú platbu v tej ďalšej záložke receive, tak dokážeš prijať platbu okamžite na túto peňaženku. Už ten proces je fakt jednoduchý. Máš ju nastavenú, vygeneruje sa ti jeden QR kód a pokiaľ príjmeš na túto adresu nejaký bitcoin, jedine bitcoin, príjmaj na túto adresu, bo to je bitcoinová adresa. Všetko ostatné sa stratí, takže bitcoin adresa, len bitcoin adresa, nič iné nefunguje. To je tiež veľmi dôležité, aby si ľudia vedomili, lebo veľa ľudí takto prišlo nejaké peniažky, že si mysleli, že však sa to automaticky nejako prepočíta. Nie. Zatiaľ to tak nefunguje. Takže asi tak a spravíme, keď aj na vyššiu nedelu, ďalšie nejaké také video, ktoré nás posunie možno ďalej a dneska sme na 24 000, preklikni, akú máme aktuálnu hodnotu, čo sa tu bavíme najvyššiu poslednú, držite hodinu. 24 159 $. Toto je najvyššia hodnota, akú som ja kedy videl a už niekoľko rokov sledujem Bitcoin a v roku 2017 bol na úrovni 19 500 plus minus. Teraz po 3 rokoch sa nejako udržuje na cez 20, 22, 23, 24.
Zaujímavé časy nás podľa mňa čakajú. Martin, čo si ty myslíš o tom, že niekto ti skrátka predstaví Bitcoin, že pod do toho kúp si nejakú hardwareovú peňaženku a či už na mesačnej báze si tam budeš odkladať nejakých 50, 100, 200 eur, to je jedno, ako investíciu do budúcnosti, že má to obrovský potenciál. Čo si o tom myslíš ty? Tak určite to niečo, tak nepoviem, že je to nové, alebo nie je to až také nové, ale tak všetko je niečo také, čo musíme vyskúšať a podľa mňa už len vzhľadom na tento vývoj, ktorý to teda dosiahlo za posledné dni, to určite má nejakú perspektivitu, že nevieme, že možno o 7 dní to už bude 36 000, možno to bude 40 000, možno to bude 10 000. Ale tak risk je zisk. No, ono to není ani tak risk ako zisk, lebo určite chcem ľudí upozorniť na to, že pokiaľ chcú do toho investovať, tak nemá to byť pre nich nejaký gambling alebo nejaký hazard, že teda dám do toho všetky prachy, ktoré vôbec mám k dispozícii a myslím si, že za týždeň budem mať o 20% viacej tých peňazí. A pritom, keď sa to skrátka nestane, lebo nikto z nás nemá vešteckú gulu, aby povedal, čo bude za týždeň, aká bude hodnota Bitcoinu za týždeň, tak je to veľmi riskantné. Samozrejme, treba si na to dať fakt bacha, lebo daj do toho prachy, ktoré si ochotný stratiť a usmievaj sa za pár rokov, že ti tie prachy v ten mesiac nechýbali a o 50 rokov, ja neviem, možno si z toho kúpiš auto, možno si z toho kúpiš dom, alebo 2 domy, ja neviem. Vieš, 140 je rok, kedy by mal byť posledný Bitcoin vyťažený a bude ich iba 21 miliónov. A dneska ich máme 18 miliónov 576 556 Bitcoinov. A čo som sa pozeral včera, že otázka, koľko Bitcoinov sa vyťaží za deň, tak som si nebol istý a je to asi 144 Bitcoinov za deň, čo sa vyťaží. Takže do roku 2140 to bude mať len klesajúcu tendenciu, lebo fungujeme v nejakých cyklusoch. Každé 4 roky sa tá odmena pre ťažiarov, pre minerov bude znižovať. Ideme z 50 na 25, potom sme zišli zase na 12,5, teraz sme na 6,25 a zase sa to podelí o ďalšie 3,5, 4 roky plus minus. Takže tá maximálna možná supply, alebo teda po slovensky to, koľko tých mincí kedykoľvek bude v roku 2140, čo ich má byť 21 miliónov, a teraz ich je 18 miliónov 576 556. Je ďalších 120 rokov. Takže najbližších koľko rokov to bude mať taký exponenciálny rast, kedy sa to nejak vyváži. OK, tá hodnota teraz klesá hore-dole, plus minus 10% není problém za deň. Takže keď ideš do toho, aby si gambloval, no neoplatí sa, lebo za mesiac to nemusí byť také, ako to bude z toho dlhodobejšieho hľadiska za rok, alebo za 2 roky, alebo za 3, alebo za 4, za 6. Lebo teraz dáš do toho zo pár tisíc, lebo veľa ľudí si už pri dnešnej cene Bitcoinu ani celý Bitcoin nevedia dovoliť. Samozrejme, že si ho nevedia dovoliť. Ten Bitcoin, keby chcel mať každý milionár, tak není dostatok Bitcoinov pre každého milionára na svete. Takže ešte veľmi, veľmi málo ľudí vôbec vie o Bitcoine, že čo je vôbec Bitcoin. A čo najvyššie roky Bitcoin vôbec prinesie. Takže ja len chcem ľuďom rôznych vekových kategórií, alebo teda aj mladým ľuďom ukázať, že ten Bitcoin, čo to vlastne je, aby si spravili vlastný názor, že ako ho
v budúcnosti budú vedieť využívať, uplatniť, alebo teda s ním žiť. OK. Martin, nebudem ťa zdržiavať viacej. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Ja idem renderovať toto video a skúsim ho čo najskôr na nejakom šaneli novovytvorenom postnúť. Ešte neviem, ako sa bude volať. Takže vidíme sa v najbližšom videu. Čau. Ďakujem, čau. Ahoj, čau.